Ahojte milí priatelia, dneska tu máme pre vás krásny dvojizbový byt priamo v Leviciach, blízko centra mesta, tak poďme sa hneď na ňo pozrieť, poďte! Dostali sme sa na záver videobliadky. Ak sa vám nehnuteľnosť páčila tak ako aj mňa, neváhajte ma kontaktovať na dole uvedené telefónne číslo alebo e-mail. Teším sa na vás osobne na obliadke. Ahojte!